I went up. I went up. I went up. Whoa. Ale tá mapa má vyzerať, že je taká zastaralá a obrastená travou, ak ma chápeš. Gangsterko, no však toto hovorím. Uvidíš, aké to bude, uvidíš. Uvidíš a daj na mňa, že to bude možno vyzerať pekne, ale budeš plakať, lebo budeš mať málo FPS. Zlatí sú to. Mi darovali fragy, no. Nič. Nič. On the side now, Roman. Go, I will molly first, then you go kill him, okay? Let's go. Never mind, he push. Go away, go away, go away. Or can you boost me here? Yes. To si ty kokot. You go, sugar. Please, Yeah. on the wood. Thanks. On the boat! Easy kill, sugar player. One more behind the quad. Go. Easy kill. No, he pushed himself, I think. No. Že to ako je lepšie ako Gold. FIFO, ty nejdeš? FIFO. FIFO, nie, toto nie. No, mne smutno, keď ja začnem rozmýšľať o tom, že s FIFO by sa dať, chápeš to, nie? Ľudia, ale ja by som mal prestať robiť takéto pičoviny, že akože revem, lebo ja neviem, čo tu mám poslednú dobu, ale ja keď robím, že revem, ja sa fakt rozrevem. No aj teraz mi išli proste slzy do očí normálne a normálne aj do sopel do nosa, úplne aký som reval. Ja som tu rád, aha. A neskutočný charakter, neskutočnú, jak to mám povedať, No dobre, tak charizmu má ten človek, takže tak. Názory na ľudí sa ma zase bude niekto pýtať. A Lukmi, a ty inak dlho si na tom streame a ti 500 krát hovorím, že sa ma nepýtajte názory na ľudí a ty sa ma tu 500 krát pýtaš. No aj vám musí na ktorým fakt, že ziga na hlavu. Poďme ve. Kámoš, mne enemy vyžralo enemy. Toto je hunt. Čo? Bez dead. Long pôjde, hej. Je long. Ale tak. Look at my dad. Jaký face a čum tie peria nabotoxované. Koho prvého zabije ten enu. To teraz na schvál niekoho. Roman! Co to je? Short ide, má 12. A mňa tiež zabili, Wow. ale pod boto. Ale... Aj bože. Asi, a koľko, počkaj, ja teraz viem, koľko si mal fragov. Čo? Koľko si mal Končil fragov? som 9 proste. No ale koľko si mal fragov? 3? Dobre. To čo sa stalo? Očot! Rýchlo očot, počkaj, vieš čo sa mi stalo? Som išiel tu do dverí, kľúčka na pravej strane som otvoril a kľúčka sa prehodila na ľavú stranu. Niček. A koľko, počkaj, ja teraz viem, koľko si mal fragov. Čo? Koľko si mal Končil fragov? som 9 proste. No ale koľko si mal fragov? 3? Dobre. To čo sa stalo? Jak tento tu čaká ten zmrt, poď sem, ty prasiatko. No poď sem. Someone a boost behind you. Trying. There's only 4 of them, isn't there? Lol. What was that fuck? Ekonomiku úplne zvrátenú, takže budú mať zase eko. A bude to vyzerať presne ako toto kolo. Vlastne teraz mali akačka, takže hovno, teraz budú mať eko. A ďalšie kolo treba zahrať úplný, že force.
Skúsime si tu hodiť smoke a skúsime urobiť ten trik proti Eku. Tak som vytrikoval. Ej. Maybe. Tam 4 kola. 40 kôl neboli na bečku, tak pome. Ja užívam si to. Jediné, čo mám, hudba, ktorú hrám. Flash. Pekný. Nie, miss, toto som nie... Nie, joj, mám 9 HP. Stačí mi tu jedno hečko, som mŕtvy. Pushing B. Watch B main, stay B side. Ty kokos, dneska mi nejak nevychádzajú tieto, jak sa volajú. Dneska mi nejak nevychádzajú. Predpovede, či čo mi je. Pozor, ticho. Ne na to mi... To som mu, ako nehovor mi, že som mu dal hit s VIPom. 73 v dvoch. Nie, nedal som mu hit s VIPom cez tú stenu. To je bola mega vec. Včera som čítal vtip. Včera som prečítal vtip. A to je rasistický vtip inak, ale ako dobre to znie ten vtip a mňa takéto vtipy bavia. Že viete prečo majú černosy biele dlane? Pretože aj oni majú v sebe kúsok dobra. Tak koľko do toho dostalo, no. Ale mňa takéto bavia, vieš, to je... Wow! I feel good, da-da-da-da-da-da-da, pick, ba-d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 a. I feel good, da-da-da-da-da-da, and da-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 da, so good, so good, da-da-da-da-da, yeah. Takže ideme sa pozrieť, čo to tu je. Tu je nejaké wood, tu sú nejaké jednoduché woody pod tým, ale toto tu vyzerá ako, pozrite sa, keď si to otvoríme na druhom, tak toto je čo? Aha, toto sú tie, dobre, už viem, čo to je. Toto je wood normálne, toto je ten cobblestone, toto je antenka na Wi-Fi, alebo ja neviem na čo, a tu je vežička. Vežička sa robí asi až posledná. Dobre, tak poďme na to. 2000 years later. Ako mám urobiť zvon? Tu chcem, aby visel zvon. Čo tu vyzerá ako zvon? Pekná väznica, ne? Fuck off, ľudia. Buďte ticho. Normálne kostol, len to proste vyzerá. Tak ja to potom zmením. Čo tu vyzerá ako zvon? Nejaké tieto veci, čím sa varí, alebo klepe, alebo ja neviem, čo sa tu zvykne robiť. Hopper, toto vyzerá ako zvon. Toto ja nemôžem, toto hrať túto hru. Toto ja nemôžem hrať. Dick zvon obratený opačne. Dobre, no, to bude mať taký zvon. Toto bude radová dedina, to je iná dedina, hej. To je iná dedina, tu sú zvony opačne, hej. Tu príde, že tu zvon inak je otočený. Dobre, no. Dobre, bude tu taký zvon, to si nikto nevšimne, že to je taký zvon. Hej, to bude trošku inak zvoniť, ale tak ako dobre. No a teraz, keď takto prídu ako ľudia do kostola, tak to, áno, tu budú sedačky, takže urobíme nejaké jak chcem povedať, interiér, no. To pri oltár, no. Trošku som to skrivil, ale tak. Tu bude oltár. Takže milý, toto, tamto. Na oltár sa nebude chodiť normálne, rozumieš, že akože príde a vojde, tu bude musieť preskakovať, ale nie, musíme tu urobiť aj nejakú cestu na tento. Takže tu bude normálne, milí veriaci, všetko toto, tamto, tam, no, tam je naopak zvon, hej, takže easy. Teba, knižku, správne. Jak sa to volá? Enchiment, áno. Šéfarár príde a neuvidí, vieš, budem si skákať. Takže, že milí veriaci. Podľa Lukáša, 4. či neviem, aký tam sú. No to je jedno. Nie, to je blbosť, to musí byť tu. Takto. Takže oltáris pekne urobený. Knižka magická, vieš?
No a tu budú sedieť ľudia. Sice spovednica by mohla byť skôr niekde tu na začiatku, no ale tu robíme nejaké stoličky pre ľudí, hej. Všetko bude drevené pekne. Takže budú ho ignorovať, no. Že môžete sa prosím otočiť. Ale vlastne počkaj, to je logické. To je logické, pretože neviem, či to v kostoloch aj tak nebýva, že proste, že tu je stolička, tu je na kľačanie proste ďalšie, aby mohli kľačať, chápeš? Nice, tak toto je asi najlepšie. Ale neviem, či zo špongy by som asi nerobil, nie? Nie, ja ježiže. Ty kokos, ja normálne... Nie, zo špongy, nie, dáme zo zlata. Dáme to zo zlata. A kde je zlato? To je iron, prečo píšem iron? Jak sa povie gold? No, to je gold, nice. Takže, nebudú otvorené, stále určite nebudú otvorené. Jak pedobír vyzerá úplne, ne. Jak macko, ty kokos, nie. Čo tu dáme? Chápeš? Necháme to takto. No! Tak ako myslím si, že ešte nejaký vstup do tej veže. Toto nie... Fú, tak toto nepôjdem asi spať dneska. Jaká miska tu nie je? Určite sa niečo nájde, ja verím tomu, že tu nájdem niečo. Nie, toto ne, toto tam nemôže byť. Toto určite nie. To nie. Fantázia. Ale ono teoreticky by sa dalo urobiť, dačo. Chápeš?